Ahojte. Po trošku dlhšej pauze sa vraciame opäť s novým blogovým videom, avšak tentokrát prichádzame s kopou noviniek a to je táto prekrásna krabica od Manmatu a teda hlavná vec, že s Manmatom sme začali aktívne spolupracovať. A čo je v tejto krabici? Z brusu nové červené postroje na našu mikulášskú jazdu a na reprezentačnú jazdu na šediváčkovom longu a takisto na budúcoročných majstrákoch. Takže rozhodne sa máte na čo tešiť a rozhodne sa tešíme veľmi aj my. Ahoj priatelia.